mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pane, pri tejto krížovej ceste chceme spojiť naše srdcia s Tvojim a prežívať tú veľkú bolesť utrpenia, tak, aká bola spojená s nesením kríža, ale možno ešte väčšiu cestu utrpenia, keď si videl, ako ľudia Tvoj kríž neprijímajú, Tvoju lásku. A tak nám dovol precítiť Tvoje utrpenie, byť Ti blízko, posilniť sa, zmeniť zmýšľanie, očistiť si srdce a nasledovať ťa celým životom. Prvé zastavenie. Ježiš je odsúdený na smrť. Viem, ako ľahko podliehame názoru väčšiny. Koľkokrát si nechávame ohnúť svoje svedomie, posudzujeme proti pravde, ba i osočujeme druhých. Spomeňme si pri tomto zastavení na Pilátov súd a chráňme sa takýchto ľahkovážnych úsudkov a vinení tých druhých. Druhé zastavenie. Ježiš berie kríž na svoje plecia. Ak často a radi presúvame svoje povinnosti na druhých, aké ľahké je nechať si poslúžiť, ako slúžiť druhým. Viem, že sú ľudia, ktorí žijú z utrpenia druhých. Ty si, Pane, vzal na seba váhu našich hriechov. Odpusť nám a daj nám odvahu brániť sa nášmu údelu, niesť dôsledky našich činov, nevyhovárať sa a nikdy neklamať. Tretie zastavenie. Ježiš prvýkrát padá pod krížom. Vieme, Pane, že náš svet prepadol vášnivému súpereniu. Každý z nás chce byť ten prvý, pred druhými. A mnoho razy k tomu použijeme čokoľvek. Pripravíme druhému prekážku, pripravíme pascu. Je dobré, keď do nej padne. Ale to Tebe podrážame nohy v tých skutkoch, ktoré konáme našim blížnym. Odpusť nám, Pane, a chráň nás pred takýmito zlými činmi. Štvrté zastavenie. Ježiš sa stretá s Máriou, svojou matkou. Keď vidím, ako od Teba odohnali Tvoju matku, uvedomujem si, ako ľahko sa dnes narušuje stabilita rodín. Aké je to bolestné práve pre deti. Koľkokrát ľudia ľahkovážne flirtujú v zamestnaniach. Zvádzajú a odvádzajú druhým partnerov a je nám jedno, čo sa s nimi stane. Ako veľmi v dnešnej dobe zoslabli puta lásky. Fakt už necítime zodpovednosť. Prosíme, Pane, spomeň si na Máriinu bolesť. Odpusť nám
a ochraňuj deti, ktoré stratili zázemie domova. Piate zastavenie. Šimon Cyrenejský pomáha Pánu Ježišovi niesť kríž. Ako ľahko dokážeme byť leniví. Nerobíme nič, ale koľko rečí vieme mať. Nepohneme prstom, ale ľahko vážnymi kritikami ničíme prácu druhých. Aké ľahké je búrať. Nemyslíme na to, že sa nedostaneme ani o jeden krok ďalej, a že nakoniec spadnú trosky aj na nás. Bože, odpusť nám a pomôž nám, aby sme začali a chceli pracovať. Šieste zastavenie. Veronika podáva Pánu Ježišovi šatku. Našla by sa ešte aj dnes medzi ľuďmi Veronika. Stali sme sa tak ľahostajní. Radšej sa pozrieme bokom, aby sme nevideli toho, komu by sme mali uvoľniť miesto. Radšej pridáme do kroku, aby sme rýchlejšie prešli okolo nešťastia. Utekáme, keď vidíme, že niekoho prepadli a niekomu ubližujú. Ako by sa to nemuselo vyplatiť aj nám. Pane, odpusť nám každú chvíľu ľahostajnosti a vlej do našich srdc skutočnú statočnosť a spoluúčasť. Siedme zastavenie. Ježiš druhýkrát padá pod krížom. Ako často sa stáva, že chladnokrvne a bezohľadne žiadame to, na čo máme podľa zákona právo. Sme v práve a o právo aj žiadame, že to niekoho hrozí, že to obmedzí inú rodinu, že to môže zlomiť človeka. To nám je jedno. Každý nech si uchytí to, čo môže. A keď nevie vstať, nech ostane ležať. To je jeho problém. Ty, Pane, si nechcel viac, než to svoje. Chcel si nás, náš život. Odpusť nám, Pane, naše viny a nauč nás odpúšťať druhým ich dlhy. Nauč nás, že pred každým zákonom stojí milosrdenstvo. V 8. zastavenie. Ježiš napomína plačúce ženy. Koľko toho ľudia dnes narozprávajú. Koľko sa toho medzi ľuďmi bytočne rozpráva a každý s takou dôležitosťou zháňa senzačné správy. Ako ľahko sa rozširujú všelijaké výmysly. Aké silné sú dnes klamstvá, nedôvera a rozkol.
Pokrytecky nariekame nad stavom spoločnosti, ale ona je taká práve našou zásluhou. Nie sme bezpeční, lebo sme nič neurobili, aby bolo lepšie. Sme len svedkovia. Pane, ohraď sa ako vtedy pred ženami. Odpusť nám a daj nám oči, ktoré uvidia pravdu. Deviate zastavenie. Ježiš padá tretí raz pod krížom. Zlí ľudia ťa tretíkrát zvalili do prachu zeme. A sú tu stále. Zvádzajú a zaťahujú ostatných do strašných chýb. Zvádzajú deti, zvádzajú ženy. Vedia doviesť až k ťažkým pádom, ako keby sa tým živili. Pane, daj všetkým, ktorí sú v nebezpečenstve, silu odolať. A keď aj padneme, daj nám silu povstať, ale daj nám aj odvahu zakročiť. Desiate zastavenie. Pánu Ježišovi zvliekajú šaty. Zlodeji prepadávajú a kradnú tajne. Ty si však bol pripravený o svoju dôstojnosť pred zrakom zástupov. Dnes, dennodenne, sú ľudia bez každej hanby verejne ožobračovaní. Mnoho rázy vydieraním, mizernou mzdou, ponižovaním. Koľko je na svete tých, ktorí ešte stále nevedia, čo by vôbec chceli. Daj im aspoň toľko rozumu, aby pochopili, aké vratké je ich postavenie, ak budú žiť uprostred zástupu tých, ktorých sami zbedačili. 11. zastavenie. Pána Ježiša pribíjajú na kríž. Žijeme dnes v miery a zabudli sme na krutosti vojny. Zabudli sme aj na tvoje utrpenie. Stále viac sa objavujú ľudia, ktorí si prestali vážiť mier, ako keby sa tešili z utrpenia. Spomeň si, Pane, na tých, ktorí ťa pribíjali na kríž. A zadrž ruku dospelých, ktorí ubližujú deťom. Zadrž ruku mužov, ktorí tríznia a ponižujú ženy. Daj, aby sa vrátili k pokoju všetci tí, ktorí prepadajú zvrátenostiam. Pane, vráť nám a ochraňuj v nás skutočný pokoj. Dvanáste zastavenie. Pán Ježiš na kríži zomiera. Pane, Ty si zomieral pre ľudí. Čo máme robiť, keď medzi nami žijú ľudia, ktorí si nič nectia a pred ničím sa nezastavia? Sú to ešte ľudia.
ich sebectvo bez hraníc. Sú schopné zabiť i nenarodené dieťa, zabiť starého človeka. Nechajú zahynúť zraneného. Pre svoje zábavy a túžby sú schopní ničiť. Jak hrozné je vidieť, že sebectvo každého z nás má ten istý koreň, aj keď nemusí mať to isté hrozné ovocie. Pane, prosíme, daj nám pochopiť, čo to znamená obetovať sa, čo znamená žiť odkazom Tvojej lásky. They're dead. Trináste zastavenie. Ježišovo telo skladajú z kríža. Pane, si vystavený stálemu hluku. Mnohí ľudia sa dnes boja ticha, pretože nevydržia sami so sebou. Stále musia niečo budovať. Stále musia nahlas hučať okolo nás autá. I my sami prehlušujeme Tvoj hlas hlukom svojich myšlienok. Prosíme, navráť nám vieru. Vieme, že si vždy prítomný a my nikdy nie sme sami. A Tvoje slovo nie je ťažké. Veď aj keď hovoríš o smrti, tak len preto, aby si nám ukázal cestu vzkriesenia. Štrnáste zastavenie. Pána Ježiša pochovávajú. Jak je bolestné pozerať, ako my ľudia medzi sebou navzájom jednáme. Využívame či zneužívame jeden druhého. A mnoho rázy potom toho zneužitého odhodíme ako rozlámanú, nepotrebnú vec. Prosíme ťa, zadrž tých, ktorí takto konajú. Veď môžu ublížiť práve tým, ktorí urobia tento svet krajší. Svojím konaním môžeme odhodiť kameň uholný a umlčať ústa prorocké. A na záver, Pane, ako sme prešli s Tebou, Tvojou cestou bolesti a utrpenia, vieme, že si prišiel, aby si nám ponúkol život podľa spravodlivosti a potom odplatíš každému podľa jeho skutkov. Prebuď nám naše svedomie, aby sme žili podľa pravdy. Nemuseli sa obávať súdu, ale s dôverou mohli očakávať deň, keď ustanovíš svoje kráľovstvo pokoja a lásky. Veď každý z nás, aj ja, mám podiel na utrpení ľudí, aj na Tvojom utrpení. Prosím, zmiluj sa nado mnou. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý.